Priatelia, toto je naozaj pán byt. 4 izby, 133 m2, úžasná veľká terasa a tá najlepšia lokalita. Je teraz na prenájom a my si spolu ukážeme, čo tento byt ponúka. Nech sa páči. Úžasná priestranná kuchyňa, komplet vybavená stavanými spotrebičmi a umývačkou riadu. Obrovská kúpeľňa, ktorá je vybavená baňou, sprchovým pultom, bidetom a je priamo prepojená so šatníkom. Sklad, šatník s práčovňou alias technická miestnosť. Druhá kúpeľňa má takúto úžasnú akustickú sprchu. Každé ráno si tu môžete zaspievať a počujete ten zvuk? Paráda. Jedna, druhá, tretia spálňa. Vstupná chodba so separé toaletou. Obrovská 30-metrová terasa s ratanovým sedením. Výhľady na Malú Fatru a na Martinské hole. Úžasné večerné výhľady na panorámu mesta. Takže v tomto byte nie len, že máte akustickú sprchu, ale normálne, že vám zadarmo pristávajú na terasu aj takéto veci. Pretože vždycky sem tam niekomu niečo vypadne a vy to pozbierate, potom to predáte a nájom je skoro zadarmo. No a teraz vážne, musím to ísť zase vrátiť na recepciu. 3 nákladné rýchlo výťahy. Recepcia, ktorá funguje 24/7. Garážové státie. Vonkajšie parkovacie miesto a len skok na pivo. Súkromné detské ihrisko priamo v areáli. Fitness centrum, sauna a solárium priamo v budove. No a ak vás to doteraz nepresvedčilo, tak toto vás dúfam presvedčí. Najkrajší park v Žiline, naozaj len 100 metrov od vášho bytu.